Čaute ľudia, to som Janvax, a vítam z ďalšieho videa. V tomto videu vám ukážem, ako si do Minecraftu stiahnuť nejakú mapu. Takže pustíme sa do toho. Poprvé si pustíme Minecraft. Najlepšie verziu, na ktorej chceme mať tú mapu. Po druhej, vytvoríme si nejaký svet. Nejako si ho pomenujeme. To je úplne jedno ako. Napríklad takto. Dáme si kreatív. To je úplne už jedno. Počkáme si, kým sa vygeneruje. Tak, už sme tu. Trochu si to najprv laguje, ale už to ide. Dobre. Keby ste chceli síť tohto, tohto sveta, tak tu máte seed. A teraz z tohto sveta poprvé jednoducho odídeme. Ups. Dáme single player. Tuto, no. Nie. Tak sme tu v hlavnej ponuke. Pôjdeme sem. Dáme si tuto. Stlačíme edit. A dáme open folder. Teraz. Všetko. Ups. Ešte raz open folder. To si môžeme zatiaľ dať preč. Zrušíme Minecraft. Teraz toto dáme tiež na bok. A teraz pôjdete na stránku, ktorú máte v popise, takže napíšte Minecraft Maps. Dajte si hneď túto prvú. Počkaj, nie. Aha, vlastne áno. A tu máte hociaké mapky, tu môžete nájsť. Takže tu máte Parkour, Survival City, ja si dám City. Tu máte hociaké mapky, Future City napríklad si môžeme dať. Na toto budete mať tiež odkaz v popisku videa. A dáme si proste iba, že tuto, na toto veľké klikneme a dáme map download. Teraz na 100 hodina add fly. Počkáme 5 sekúnd. Dáme skip add. Hodí nás to síce na túto stránku. Ešte raz. Skip add. Dobre. Tak, teraz to už ide. A tu máte toto. Idete tu download. Teraz tu máme už stiahnutú túto mapu, vidíte? To nám zatiaľ stiahuje. Takže teraz keď sa nám to zatiaľ stiahuje, sa presunieme do tejto zložky a všetko, čo tu je, vymažeme. Dáme strelo A a dáme delete. Všetko vymažeme a je to. No tak konečne sa nám to stiahlo a teraz si to otvoríme. Takže máme tu nejaké tu veci. Tak tuto. Tuto máte také vecičky. Toto je nepotrebné, toto je veľakrát nepotrebné vždycky. Toto je najpotrebnejšie. Ja mám taký pocit. Tak si už to teraz my skopírujeme a ideme na to. A ešte som zabudol povedať, najprv to zrušíme, inak nám to nepôjde. Teraz si toto zatvoríme a púšťame Minecraft. Teraz túto si to môžete pozrieť a túto máme tú mapu. A je tu tá mapa. Trochu to najprv laguje, kým sa to načíta, ale hneď to potom už ide. Tak, krása. Máme tu rovno kreatív. A proste takáto pekná mapa. Kto by na nej nechcel hrať? Podľa mňa je dosť pekná. Takže ak sa toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, komentár, v prípade odber a čau.